8. august 2022, vodná plocha pod Grindurou, pekný kopec s výhľadom a tu je taký domček, je to súkromný pozemok, neviem ako sa to privatizovalo, to je určite nejaká zaujímavá história. Všetko oplotené dookola, aj sme zvedaví, čo tu všetko pláva. Čiže je to vodná plocha pod Grindurou, dokonale oplotená, s domčekom, možno sú tu aj nejaké ryby, niečo tu vyskakovalo, určite tu boli aj nejaké lekná, takže sú sa tu kúpavali dievčatá z Pohorelej. Mám informáciu od Anky Baranovej, neviem ako sa Bírkovej za Slobodné, neviem ako sa volá za Slobodná. Spomínal, že senka chodili domorodci sa osviežiť. Takže ešte raz vodná nádrž pod Grindurou. Modrá značka, zelená značka, ktorá vedie na Pohorelskú mašu, tak drobný výhľad, drobný záznam, že takéto miesta existujú. Opakujem, že túto plochu uvádza len hiking.sk, mapy.cz a ďalšie portály neuvádzajú túto plochu, takže je to rarita a neviem, či sa budete chodiť, ale zase vymetám kúty Slovenska a spolu priateľmi a je to príjemné, aj miesto, aj ľudia a tak si to užívam posledný dovolenkový týždeň na Slovensku v Muránskej planine.